Dobré ráno, 4 hodiny ráno, chalani ešte spia. Ja si vždycky trošku, alebo snažím sa väčšinou trošku pristať, aby som si spravil nejaké vecičky, raňajky, akorát si spraviť čajík, ešte by som pospal. Sústrediť, tak si ešte čítal knihu, väčšinou zamerám 3-4 strany podľa pocitu, kedy sa začítam aj na dlhšie. Dobré ránko druhýkrát. Dobré ránko. Chalani sa prebrali zo zimného spánku. A ideme na to. Ideme na dneska. Čo by dneska spať máte, ty už robiť. Tam. Vejky. Vejky. Stávame, ideme do roboty. Dobre, už sme sa všetci zobudili. Let's go. Dorazili sme na stavbu a chalani išli ešte do obchodu, lebo je tma celkom na to, aby sme ešte makali. Už je, sa aj rozvinie trošku. Ale stále je viditeľnosť taká menšia a ja som využil túto príležitosť cestovania a to, že ešte mám chvíľku v aute, na to, že si viem ešte trošku zdriemnúť, aby som bol potom, jak sa hovorí, pružnejší. Miško mi kúpil takéhoto monstrika fajného. Yeah. No čo? Ideme pomaličky na to. Chlapci už vykladajú materiál. Ja som si musel odskočiť na hajzlik trošku, lebo moje brucho to moc nedáva. Ale let's go! Vyložíme materiál hore na strechu a ideme vystavať lešenie. Čo si mu vravil? Aufpassen, nichts halten. Podaj informácie. Ideme vystavať túto časť. Ideme nastavovať hentú časť. Áno. Ideme demontovať strešnú časť. Mišo, ako to zvládáš? Teraz si na strechu vykladáme materiál a dúfame, že to táto strecha udrží, že musíme si tu vyložiť materiál, aby sme to tu vystavali. Tu máme roznosené už drevo, na ktoré pôjdu špindle, 70 rámy alebo metrové rámy, aby sme vlastne trafili výšku tohto lešenia, napojíme to, vystavíme to hore. Od začiatku dáme 50 konzoly a keďže je šikma stena, tak tam pôjdu 30 konzoly vyššie a tam to ešte máme vymyslené. Že to je rýchly updateík a potom sa asi ozvem, keď už bude niečo vystavané, aby bolo aj vidno, že čo sme spravili. Že niekedy za 7 hodín možno budeme mať založené. Počas práce niekedy vám začne kurovať na hlavu ako tu na Milanovi. Stačí mesiac na lešenie a takéto veci vám príde normálne. Však, Miňo. 4, 4,5. Máme taký challenge, že vždycky keď ja alebo Mišo povieme klik, tak hoci kedy a hoci kde musíš spraviť 20 klikov. Malý updateík, už to tu nejako začína vyzerať. Tu sme spravili prijazdovú cestu pre kamiony, pre strešné kamiony. Čistá fantázia, je to založené, stojí to, je to pomerne v rovine, vodováha tak povedala. Dokonalosť.
Aj tento, neviem, no. Oproti tomu druhému. Si ide do kokota. Spravil som rozhovor, že? No veď. Možno som to zabudol zavažiť, neviem. Spravíme. Spravíme, ide to napraviť. Dick, Kubo. Dobre, ty kokotko. Kubo, môžem ti hodiť? A jak je toto? 50 centovku. Čo? Som ti mohol hodiť 50 centovku do automatu. Hej. To má riť ako to? Hej. Je tu krí. Dobre. Všetko do piči sedí. Čo? Stabilizátor na telefón mám. Čo mám? Stabilizátor na telefón. Na čo? Na telefón. Ty si stabilizátor. Ja viem. Ty budeme vás zlobiť na mne. Dávaj. Dajme si menšiu pauzičku a išli sme tu okoštovať miestne dobrodky. A majú tu fajnové trhané hovädzie. Pulled beef burger nur štuk nur 8,90. A celkovo trhané mäso milujem. Bomba. Máme vlastne obedovú prestávku. Som mal navarené kuracie prska s nejakou kašou. Dal som si tu s trochou pesta, ktoré neviem ani kde už je. A chalani si idú teraz pospať. Ja idem robiť sám. Ideme si trošku oddychnúť, vytraviť a ideme to vyšvihnúť zase hore. Kuba odpojilo. Je to jedno veľké dobrodružstvo. Ahoj Mišo. Ty kokos, vypočítané. Dobre, musím odložiť mobil, lebo to nedávam. Aby toho nebolo málo, tak došiel ešte ďalší materiálos. Jala. Urob to ešte raz. Keby nebolo málo, tak odtiaľ som skočil sem. Tam som sa postavil, tu ma prevažilo. Spadol som až tam na túto... Trošku som si udrbal nechet. A padol som našťastie viac menej na lakeť. Bolia ma trošku ruky, ale inak pohoda. No co? Mrtky. 10 hodín. Mrtky idú huliť. Dáš mi nejaký len drečnie. Nikdy. Čo si dal, Mišo? Že prší, ferty. Ale nepýtam sa, drž hubu a dávaj 2 metrové. Ja nepýtam, koľko tam je sadro kartonu na 3 piče. A už horíš. Daj kľúček. Čas na cigošku. Ja som veľmi. Každé 2 minúty. Ja už som prestal. Dobre, aký je plán teraz? Si vypumpovať materiál. Pumpen hore. Vybehneme všetci traja hore. Dáme fajčiarsku ďalšiu. A pôjdeme už ako zveri, ideme to zožrať. Ideme ukázať silu Slovákov. Mišová obľúbená pumpovačka cez 2. Jednou rukou. Á, bože, to je silná ruka, ty kokos. A čo teraz? Dobre. Kokos. Táto pumpa cez 2. A človek zapotí. Táto jeseň, teplo, zima, raz dole Michina, raz hore Michina. To je tak na chorobu. Ale nič, čo pivko po práci nevyrieši. Dobre, čas. Čo chlapci, ako to ide, ste to výške? Biznis. Biznis, suka. Máš začukanú tú konzolu? Čím vyššie si, nie, na čo? No, nech si zaraz nejebne. Jak jebne? Na dnu. Na dnu.
A ako sa teraz cítite, keď nie sú dve patra zaankrované? Dobre celkom, ukáž, poď. Stále bude surfať. Počkaj, ešte tam je. Ty, dobre to tancuje. Tak tebe jebe. Som aj ja zatancoval už. Nie, nemáme kde tu dať kotvy, lebo sú tu okná. A vlastne veď sme mali spravené kotvy. Ale o dve patra nižšie, no. Ale dali nám tam okná a zhodili kotvy. No a teraz by sme aj spravili kotvy. Hej, teraz originál by sa tu dali dať kotvy už. Ale nemôžeme spraviť kotvy, pretože nemáme vrtačku. O bože, je bez baterky a nabíjačky. No daj im tento, jak sa to volá? No. Normálne to dáš tú diagonálu, sa tvári, že vidíš, čo ti ukazuje. Podobá, ja nikdy neviem, takže len tak proste podľa oka, buď hore dole. Vidím, že tu niekto dvíha, niekto tu dáva hore. Ja podľa pocitu. Ja si myslím, že podľa tejto bublinky by sa to malo robiť. Tejto. No, tá. Ale keď ju dám takto, tak je dobre. Rovina kokot. Si mi to tu ohol! A ako máš tú vodu obrážku, to ti nebude ukázať nikdy v živote rovinu. Čo by neukazovalo. No teraz som napravil. Môže byť aj takto. Stále ukazuje. Dobre, ja som nebuď múdry. Ja nepohnem s tým. Musím to vykopať. Lebo treba si robotke sadka, čak? Tancuje. Hej? Dobre. To stačí. Odporúčam vždycky si držať vodováhu pri tejto manipulácii s diagonálou. Hlavne pri lacných. Hlavne pri lacnejších verziách. Ale táto burtecká. Burt originál. To je, keď to takto pripnem, tak... Ľahšie nezobere celé. Ako torové kladivo. To je iba ten právoplatný, ten, čo je toho naložený, čo sa to hovorí, hoden. Hej. Ona spadla, jeba dolu. Dobre dopadla. Chlapec nevie, že sme spod hajašic. Podnikateľ. Záronaj, čavo, zo Žiliny, busy. Flow. Jo. A dnes máme hotovo. Je asi, neviem, či dobre držím mobil. Počkaj. Je asi koľké? 3/4 na 7? No, 7 bude asi. No, do 7, fajnovo. Bez prestávky. Zarobené, ide sa domů. Tak. Prišli sme z roboty. Chalani ešte fajčia dole. Máme odrobené na dnes. Zajtra nás čaká v podstate to isté. Aj keď nie. Ideme demontovať, nie montovať, ideme inde, ale proste taký istý deň. A niekedy robíme viac, niekedy menej. Určite takýchto vlogiskov spravím viac a niektoré určite budú aj lepšie, dúfam. A teraz jednoducho prišli sme večer, keď nemáme navarané, tak si navaríme, osprchujeme sa, ideme spať, prípadne ešte si niečo porobím, keď treba. A tak, a hlavne, nie vždy, ale sem tam si proste dáme také víťazné pivečko. Takže to je asi všetko a vidíme sa v ďalšom vlogu. Sevas! Ešte malá dodávka. Od včera na mne je teplá voda, takže proste prídeš domov uzimený a unavený a musíš si nabiť tú najradovejšiu sprchu, aká sa len dá. To je tvrdý život lešenára. Je to tak. Biznis pičovinky.